Návod na vyplnenie dotazníka pre elektronické podanie žiadosti o finančný príspevok na podporu podnikov v odvetví cestovného ruchu. Ak som fyzická osoba, vpíšem do okienka svoje meno. Ak som právnická osoba, vpíšem do okienka názov firmy. V oboch prípadoch nesmie chýbať IČO, teda identifikačné číslo organizácie, a DIČ, daňové identifikačné číslo. Vypíšem do okienka svoje meno, IČO a DIČ a zakliknem, či som platca DPH. IČO nájdem v obchodnom a živnostenskom registri. A ako zistím DIČ? Na verejnom portáli Zoznam registrácií podľa identifikačného čísla organizácie alebo identifikačného čísla pre daň z pridanej hodnoty. Ďalej podľa názvu účtovnej jednotky alebo čísla IČO cez register účtovných uzávierok. Prostredníctvom webovej stránky Európskej komisie, konkrétne cez daňovú a colnú sekciu, alebo na web stránke finančnej správy. Zakliknem ešte, či som platca DPH a pokračujem na ďalšiu stranu formuláru, kde vyplním adresu sídla svojej spoločnosti. Vyberiem si typ osoby podávajúcej žiadosť, teda či som štatutárny zástupca konajúci samostatne alebo konajúci spoločne, či som splnomocnená osoba alebo prokurista. Vyplním svoj titul, meno, priezvisko a kontaktné údaje a pokračujem na ďalšiu stranu, kde sú požadované ďalšie údaje o firme. IBAN, dátum vzniku, počet zamestnancov k 31. marcu tohto roku a aký je počet zamestnancov k dátumu podania. Nezabudnem zakliknúť, či využívam e-kasu. Ďalej už prejdeme k výpočtu výšky finančného príspevku. Najskôr označím možnosť pomoc de minimis. Následne doplním výšku prípadných poskytnutých prostriedkov zo všetkých finančných prostriedkov všetkých schém minimis za posledné 3 roky, samozrejme vrátane tejto. Dôležité je aj správne zapísať svoju hlavnú ekonomickú činnosť. Tu nájdem podľa identifikátora IČO na stránke Štatistického úradu Slovenskej republiky v časti databázy Register organizácií. Objaví sa aj kolónka Kód informatívne. Toto pole vyplní dotazník automaticky za nás. V prípade, že pole nebude doplnené automaticky, vypíšem ho podľa údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky. Vyberiem si obdobie, za ktoré žiadam finančný príspevok a uvediem, aké mal podnik tržby za dané obdobie na základe účtovných uzávierok, najskôr v roku 2020 a potom v roku 2019. Pokiaľ je čistý obrat v záporných číslach, do formuláru zadávame nulu. V prípade, že žiadam finančné prostriedky za viac ako jedno obdobie, kliknem na ikonu Pridať obdobie a postupujem rovnako ako v predchádzajúcom období. Ak sme uviedli údaje za všetky požadované obdobia, pokračujeme na ďalšiu stranu formuláru, kde sa budeme venovať ďalším ekonomickým činnostiam a formulár vyplníme identickým spôsobom. Maximálnu výšku pomoci za mňa vypočíta formulár a automaticky doplní číslo. Veľmi dôležité je starostlivo vybrať a uviesť názov činnosti podľa SKNC kódu. Vyberiem si z ponúkaného zoznamu ekonomických činností takú činnosť, ktorú sme prevádzkovali. Vyplním obdobie, za ktoré žiadam finančný príspevok. Obdobie musí byť identické ako v predchádzajúcej časti hlavná ekonomická činnosť.
Doplním údaje o celkových tržbách podniku za vybrané obdobie rok 2020 a za rok 2019. Dám pozor na to, aby požadovaná výška pomoci bola rovná alebo nižšia ako maximálna výška pomoci. No a v prípade, že žiadam finančné prostriedky za viac ako jedno obdobie, kliknem na ikonu Pridať obdobie a postupujem rovnako ako v predchádzajúcom období. V prípade, že chcem požiadať o finančné prostriedky za ďalšiu ekonomickú činnosť, kliknem na ikonu Pridať ďalšiu ekonomickú činnosť. Na záver si ešte preštudujem schvaľovací formulár, teda čestné vyhlásenia, súhlasy a poučenia a zakliknem súhlas a po kontrole údajov nezabudnem uložiť formulár. Veľa šťastia a držíme palce.